Inštalácia Viliama Slaminku, ktorý na výstave zastupuje mladšiu generáciu, môže evokovať niečo ako rozhádzanú izbu alebo proces tvorivosti, keď sa dieťa alebo aj dospelý hrá a okolo seba má ten tzv. Tvorivý neporiadok. Toto dielo vzniklo v roku 2007 ešte počas jeho štúdia na Vysokej škole výtvarných umení a ide o dielo, ktoré v nás opäť môže vzbudzovať mnohé asociácie a je pravdepodobné, že v každom trochu inú. Návštevníkom, ktorí prichádzajú na výstavu Hra v umení, toto dielo pripomínalo ovocie a zeleninu, cukríky, prípadne lezeckú stenu. Sám autor hovorí, že pôvodne uvažoval o týchto plastových odliadkoch balónov, ako toto dielo vznikalo, ako o podobe autíčok, ale zistil, že každému evokujú niečo iné, možno príšerky, chrobáky. A táto inštalácia patrí do kategórie tzv. Site-specific inštalácií, ktoré pracujú s konkrétnym reálnym priestorom. A sme veľmi radi, že aj na výstave Hra v umení táto inštalácia môže pozmeniť náš pohľad na výstavnú sieň vo Vile Dominika Skuteckého, ktorú sme už možno opakovane navštívili, ale aj vďaka takémuto typu diel ju zrazu môžeme vnímať úplne novým spôsobom. Z môjho pohľadu môže táto inštalácia predstavovať aj takých skrytých obyvateľov Vily Dominika Skuteckého a v prenesenom význame aj skrytých obyvateľov každej domácnosti alebo našej vlastnej izby, nášho súkromného priestoru.